V druhom kole šachovej olympiády Slovensko opäť víťazí, a to s Indonéziou, výsledkom 3-1. V tejto rekapitulácii si prejdeme všetky 4 šachovnice, pretože na všetkých 4 sme mali alebo boli rezultatívne výsledky. No a poďme sa hneď pozrieť na partiu číslo 1, ale ešte predtým, než spravíme prvý ťah, vás chcem poprosiť, aby ste mohli na tomto YouTube kanáli zanechať odber, alebo samozrejme like na video, alebo mi do komentára pokojne napíšte niečo k analýzam, alebo váš tip na výsledok v ďalšom zápase. Takže poďme na to, čauky mňauky, zdravím vás Mišik. No a hneď v prvej partii na prvej šachovnici hral náš slovenský veľmajster Viktor Gažík. Bola to jeho prvá partia a pozrieme si iba kľúčové momenty, ktoré som pre vás vybral. Otvorenie bolo veľmi zaujímavé, prišlo e4, c6, jazdec na f3, d5, toto je zatiaľ všetko taká klasika, a teraz prišlo e5, dobre, strelec na f5, a tu možno taký tip pre vás zaujímavý, že tu Viktor vyskočil s tým jazdcom na h4 a vlastne napadol toho strelca. A tu teda ten čierny rozmýšľal, že čo, lebo ak by napríklad ustúpil na g6, tak sa tu núkajú aj také vlastne obete pešiaka na e6, že on keď to vezme, môžete to vyhodiť a vlastne takýmto spôsobom tomu čiernemu znehybníte úplne strelca. Takže to bola taká ako keby úvodná iba odbočka, lebo to otvorenie naozaj zaujímavé. No, ale poďme sa pozrieť ku kľúčovému momentu, lebo celú túto partiu v podstate odohral, alebo bol tou kľúčovou postavou práve strelec na C1, a prečo, tak to si hneď ukážeme. Ja teraz preskočím do ťahu, kde sa vlastne vymenili dámy. Nastala totižto takáto situácia, ešte vrátim ťah naspäť. Prišlo dáma na D4, je napadnutá väža a je napadnutý aj ten pešiak, lebo on je vlastne napadnutý dvakrát, takže bielý musí uhnúť väžou, čierny bere pešiaka, má zrazu pešiaka navyše. No a Viktor vymenil dámu, jazdec zobral tú dámu a prišiel prvý vlastne taký akože great move, aj tam vidíte tie značky, strelec na B2. Je napadnutý jazdec, ale keby uhol, tak vlastne prichádzame o väžu. Dobre, teraz partia trošku ako keby ďalej pokračovala. Dostávame sa do koncovky, kde už teda nastala takáto situácia, ktorú vidíme. Zase sme sa posunuli do ťahu číslo 22. Prišlo kráľ F7, ten počet nejakých pešiakov sa vyrovnal, ale vlastne ten čierny ešte potrebuje ako keby aktivizovať to kráľovské krídlo, lebo tu má figury. No a opäť sa dostáva na radu druhý ťah strelca a ten je tiež opäť great move, alebo výborný ťah, strelec na A3 a napáda pešiaka na C5, ktorý vlastne ten čierny tým, že nemá toho čiernopolného strelca, tak veľmi ťažko sa mu to bráni. Takže on potom pokračoval nejakými ťahmi ako A6, napadol toho jazdca, ale opäť sa presunieme o pár ťahov ďalej. Dostávame sa do ťahu 26. Posledný ťah bol strelec na F3, teda on bol tu na B7, tá väža ho napadla, takže zacúval na F3, prišlo jazdec na C2, je napadnutá väža a teraz pozor, čo spravil bielý Viktor Gažík, strelec ďalší ťah, a toto je brilliant move, strelec a C5 a náš veľmajster obetúvava celú kvalitu, priatelia. No a čierny to samozrejme aj zobral, väža zobrala, ale je to vlastne za toho pešiaka s tým, že vlastne bielý tu získava veľký nástup a tí pešiaci teda budú utekať do dámy. No a ešte sa teda posuňme ďalej, lebo samozrejme tie najťažšie alebo najhodnotnejšie ťahmi strelcom máme už za sebou, ale ešte teda tá koncovka vlastne dopadla asi takto. Tí pešiaci sa vlastne tam rozbehli, strelec sa dostal na D6, ten až čiernopolný. No a išlo už iba v podstate nejaké väža D7, vidíme, že vlastne ten čierny sa snaží ako keby tými figurami brániť postup vlastne pešiakov, ktorí sú na tom Ačkovom stĺpci, respektíve aj na tom Cčku, je ten Cčkový vlastne drží toho strelca. A je to veľmi nepríjemná situácia napriek tomu, že čisto matematicky vlastne je pozícia ako keby vyrovnaná, keby sme si spočítali body na šachovnici, ale tí pešiaci sú obrovsky silní. No a ešte prišlo jazdec na E4, kráľ na D8, jazdec na F6, napadol väžu.
Samozrejme, nejaké behanie veľmi nepomáha, lebo môžeme si ukázať kooperatívny variant, vezmem a vlastne to pole na B8 je teraz aj kryté, takže vlastne to je úplne zajedno. On teda ešte po jazdec F6 zahral jazdec na E7, teda obetoval tú ako keby kvalitu, ale bielý to B je vežou, strelec a D7 a išlo teraz posledný ťah vlastne tým strelcom, ktorý začínal z pola C1, strelec a E7, šach, a v tejto chvíli sa čierny vzdal, pretože keď aj vezme toho strelca, môžeme kľudne vyhodiť ďalšieho strelca, on to vezme. A teraz síce máme ako keby, že čierny má o kvalitu viacej, ale vlastne ten Ačkový pešiak je úplne nezastaviteľný, pretože ten strelec mierí na pole A8, no a po A7 v podstate ten čierny nemá ako zastaviť postup toho pešiaka. Takže po poslednom ťahu, ja to dám naspäť, strelec krát E7 šach, sa čierny vzdáva. A toto bola veľmi krásna púť vlastne strelca cez pole B2, A3, C5, D6 a napokon E7 a všetko boli v podstate vykričníkové a perfektné ťahy. Gratulujeme k víťazstvu a poďme sa pozrieť na partiu číslo 2. Na druhej šachovnici si bohužiaľ svojho čierneho Petra tentokrát vyberal Samir Sahidi, ktorý prehral partiu a poďme sa pozrieť, že ako, pretože zvlášť Samir, ja teda poznám, on má veľmi taký z môjho pohľadu útočný a taktický štýl a práve tu sa stali také veci, ktoré by som teda na neho nikdy nepovedal. Presuňme sa rovno do ťahu číslo 32. Vznikla takáto nejaká pozícia, ktorá je plus minus v rovnováhe. Samir, náš reprezentant Slovenska, bol alebo hral s čiernymi figurami. No a vlastne čierny tu dobre drží ten D-čkový stĺpec, tí pešiaci vlastne držia pole D4, kde by teda potenciálne bielý chcel robiť nejaký prielom a zároveň tá dáma vie niekedy naskočiť vlastne na to dámske krídlo, takže ten čierny určite chce vlastne na tom dámskom krídle. Naopak bielý túto možno laškuje s nejakými aj potenciálnymi hrozbami, buď jednak prielom v tom centre, alebo možno na tom kráľovskom krídle. No, ale čo sa stalo? Išlo teraz A5, OK, a ten bielý teda rozohráva hru aj na tom kráľovskom krídle, zahral G4 a tu teda mohol ten čierny zvoliť ten plán, že ísť dámou na B3, ale rozhodol sa vlastne ísť jazdcom na G6, pretože tu sa zrazu uvoľňujú dve polia pre toho čierneho jazdca a zrazu vlastne toho jazdca vie veľmi dobre ako keby aktivizovať. No a nastala taká prvá chyba. Bielý teda išiel naspäť jazdcom na G3 s jasným plánom ísť s jazdcom na F5, čo je také akože veľmi nepríjemné pre toho čierneho, pretože ten jazdec je tu doslova otravný, jednak napadá vežu, stále má pod palbou toho pešiaka na G7, no a môže tam niekedy akože dať nejaké nepríjemné vidličky a navyše ešte aj dozadu ako keby kryje a podporuje to pole D4, kde bielý zamýšľa vlastne robiť ten pešiakový prielom. No a podľa mňa teraz sami spravil taký automatický ťah, že skočil tým jazdcom na F4, lebo vyzerá to ako veľmi prirodzený ťah, ten jazdec je tu krytý a zároveň je teda smerom ako keby do centra, ale oveľa lepšie bolo ísť práve na H4, jednak teda napadneme tú dámu, ale hlavne držíme to pole F5, že keby tam išiel vlastne ten bielý jazdec, tak ho vieme v prípade potreby vymeniť a stále zostáva tomu bielemu vlastne slabina na D3. Takže toto také prvé, ako keby nazvime to strategické závahanie, ale ešte stále sa nič nedieje. Išlo jazdec na F5, napadol teda tú vežu, veža ustúpila. No a bielý, inak akože teda na nič nečakal a hneď vlastne robí ten prielom na D4. Aj vidíte, že teda počítač to označil ako výkričníkový ťah. No a plus je v tom ten, že síce to pole D4 kryjú dvaja pešiaci, ale práve ten na E5 v tejto chvíli vlastne nemôže toho pešiaka vyhodiť, pretože by zostal niekedy práve ten jazdec na F4. Takže máme ako keby o jedného obrancu toho pola menej. No a teraz čo sa vlastne ďalej stalo? Ďalej sa to povymieňalo a ja preskočím zase nejaké ťahy.
A dostaneme sa do ťahu číslo, dajme sem, 42, áno, lebo toto je taká opäť ďalšia kritická pozícia, kde sa to teda povymieňalo a ja by som rád upriamil pozornosť na práve väžu na C7, čo teda pre mňa zostáva záhadou a sami pri domácej analýze asi tiež nebude úplne nadšený, že ako mohol nezahrať dvakrát oveľa lepší ťah práve s touto väžou. Pozrime sa, čo sa stalo. Prišlo A4, teda čierny sa snaží zafixovať vlastne tých pešiakov na dámskom krídle a biely teda ide väžou na D6, jednak napadá pešiaka na B6, ale samozrejme hrozí aj pešiak na H6 a dať šach. No a tu teda sa rozhodol ten čierny zahrať dámou na B3. A opäť prvý moment je taký, že áno, akože kryť všetkých alebo týchto dvoch pešiakov je také kolomné, asi veľmi ťažké, ale už aj deti v nejakom šachovom krúžku sa učia, že sledujme, kde môžeme dať šach. A tu sa vyslovene pýta nabehnúť väžou na tú druhú radu a otrávať toho bieleho kráľa. Hej, ukážme si kooperatívny variant, proste dať šach. Ten král teda, neviem, či chce veľmi ustupovať, ale povedzme teda zablokuje to väžou, môžeme dať väžu druhú na slepec a proste nejakým spôsobom tu vytvárať hrozby, potom prípadne ísť nejakou dámou na A2 a tak ďalej, ale zrazu ten čierny má nejakú aktivitu a ten biely teda si musí rozmyslieť, že koľko pešiakov vezme, koľko tém do toho investuje a tak, ale nestalo sa, čierny teda išiel dámou na B3, dostal teda šach, to väžou, uhol a vymenil biely dámy. No a prišlo teraz jazdec na F5 a zrazu vidíme, že máme tú koncovku väžová plus jazdec, ale ten vlastne čierny kráľ je tu taký oveľa vo väčšom nebezpečenstve a navyše biely má ešte aj o pešiaka viacej, takže práve v takomto momente by ten čierny mal hrať o to aktívnejšie. No a opäť teda prišlo veľké pochybenie práve s tou väžou, lebo samozrejme, že tá väža na H6 toho čierneho tu vyrušuje a sám je mal asi dobrý úmysel, že chcel tú väžu nejak možno vymeniť alebo napadnúť a tým pádom napadnúť aj toho pešiaka na H3, lebo on je napadnutý aj tým jazdcom, ale v podstate mohol pokračovať ťahom väža na C2, opäť ísť na to inkriminované pole. Jednak je to so šachom, jednak zrazu ten čierny si vytvára nejaké hrozby a môže teda prípadne zobrať aj pešiaka a uvoľniť si tohto ďalšieho. A teda mal by nejaký protiútok a tá partia síce stále je trošičku ako keby v prospech bieleho, ale má tam ten čierny ako keby tú protihru. No ale nestalo sa, on išiel práve väžou na H7, no a tú partiu v podstate veľmi, nechcem povedať, že ich chlop prehral, ale trvala možno ešte nejakých ďalších 20 ťahov, ale v zásade to bolo už naozaj, že pre sa mi iba veľké trápenie. Ja možno preskočím do ťahu nejakého 54, kde sa vymenil jeden pár veží a sami to teda ešte ťahal, ale už to bola skôr taká, tu sa ešte vymenili tí jazdci a dostali sa do takejto pešiakovej koncovky, no ale týchto dvoch pešiakov vlastne, čo má ten biely, navyše si tu akože pohodlne postrážil a v podstate po nejakých takýchto ťahoch sa ten čierny vzdal, pretože nemá šancu vlastne tých pešiakov zastaviť. Veľká škoda a hovorím, sami ja to určite budem mrzieť, pretože tú partiu dokonca tam mal ako keby mohol získať nejakú výhodu alebo minimálne teda strategicky tam držať to napätie a že nevyužil vlastne také tie šance, nazvime to, že najlepšia obrana je protiútok, kde mohol dať vlastne šach to väžou dokonca dvakrát na C2, tak toho asi bude mrzieť, no ale nevadí, našťastie slovenský tím vyhral a verím, že sami si svojho takého ako toho žolika nedobrého vybral a už ma toto za sebou. Ale poďme teraz na partiu číslo 3. V partii číslo 3 hral náš medzinárodný majster Juraj Druska bielými figurami. No a presuňme sa hneď do 19. ťahu, kde vlastne vznikla nasledovná pozícia, pomerne plus minus vyrovnaná, ale teda ten biely má možno nejaký väčší ako keby tlak, to nazvíme. Teraz má aktuálne napadnutého strelca, preto s ním uhol na A2. No a mne z nepochopiteľných dôvodov, teda ten čierny tu má samozrejme veľa ťahov, ktoré môže hrať, také nejaké, nazval by som to vyčkávacie, možno dáma na C7, strelec na
F6, alebo keby chcel byť ako keby veľmi odvážny, tak možno nejaké H5, že snaží sa vlastne osbiť týchto pešiakov, ak by on to vyhodil, tak môže zobrať dámu na H3 a tak ďalej. Takže možno nejaké takéto ako keby plány, ale ten čierny zrejme chcel tú partiu nejak, neviem, rýchlo roztrhnúť a zautočiť na toho kráľa a zahral teda F5 s ideou, že biely to teda vyhodil a on obetoval v podstate celú väžu za ako keby dvoch pešiakov. Áno, má tu nejaký teraz, nazvime to útok, ale v podstate má o celú väžu menej. No a ďalej ako keby tej partii nebudem sa veľmi venovať, pretože ju aj v zásade túto obrovskú materiálnu výhodu si postrážila. Áno, chvíľku tu mal možno nejaké také, nazvime to, že bu, nejaké šachy, ale v zásade partia skončila do pár ťahov. V 36. ťahu sa vlastne ten čierny vzdal. Vznikla nejaká takáto situácia, tam sa všetko pomenilo, on mal teda nejakého pešiaka navyše, ale v zásade prišlo nejaké ešte F3, on to jednoducho vyhodil, prišlo dáma na F5, napadol pešiaka, zobral ďalšieho jednoducho, dáma krát H3, dal si ešte taký, nazývame to, že šach zemsty, prišlo král F2, no a tu sa čierny vzdal, pretože jednak má o figuru menej, ale hrozí mu vlastne aj teraz jednoťahový mat, nemá kde veľmi ako keby ani dať šach s tou dámou, lebo vlastne H2 aj H4 sú kryté tieto polia, takže úplne ako keby rezignoval, lebo vlastne nemá čo a tú partiu prehrá úplne, úplne bez problémov. Takže gratulácia, niekedy aj takéto výhry prídu, netreba sa oplašiť, ale presne ako Juraj jednoducho zobrať tú šancu, super sa možno prepočítal, takto povedzme, a jednoducho Juraj to úplne, úplne s prehľadom využil. No a poďme na partiu číslo 4. No a na štvrtej šachovnici Lukáš Sebastian Kostolanský zaznamenal výhru a zaznamenali ju v miniatúrke. Poďme sa pozrieť, ako a čo sa stalo. Môžeme si trošku započítať a presunieme sa rovno do 19. ťahu. Lukáš bol teda čierny a nastala nasledovaná situácia. Pozícia je viac menej ako keby vyrovnaná a on zahral SB5, napadol tú dámu a teraz tá dáma má nejaké polička ústupu, ktoré asi ten biely mohol nejakým spôsobom zvážiť, či už na B3 alebo D4, ale rozhodol sa vlastne pre taký ako keby kontraútok, čo je celkom zaujímavé. Zahral jazdec na C4, že teda aj on napadol dámu, avšak má to veľmi jednoduchú a veľmi peknú taktickú zápletku. Kľudne si pauznite video, keď chcete na to dojsť, ale Lukáš to podľa mňa uvidel asi v sekunde, jednoducho toho jazdca vyhodil, je to samozrejme výborný ťah, dáma to musela vyhodiť a prichádza doslova zdrvujúce B3, pretože teraz okrem toho, že hrozia nejaké šachy, tak visí ešte aj väža na D2 a tieto hrozby vlastne ten biely nedokáže pokryť, zahral teda ešte väža na D3, prišlo dáma krát A2 šach, no a tá pozícia sa v podstate hneď rozpadla a biely sa rovno mohol vzdať, väža A na B8 zahral, teda ešte pokryl toho pešiaka, respektíve ak by ho vyhodil, tak prichádza druhá väža a takzvane dá do väzby dámu a kráľa, tak sa stalo ešte C3, lenže zase C3, B je ten pešiak vlastne v ústupové pole nejaké tomu kráľovi, takže tuto hrozia za chvíľu maty. Veža F na C8, pozrite sa to, úplne všetky tie figúry sa tu zrazu vyrojili a ten král a dokonca aj tá dáma nemá kde ustupovať. No a v 24. ťahu sa vlastne biely vzdáva. Veľmi jednoducho, lebo ešte aby toho nebolo teda dosť, tak ak by partia pokračovala, tak povedzme, že by s tou dámou ustúpil niekde na D4. Nemá veľa rozumných riešení a pozrite sa, zapojím ešte takto, ja sa napadnem, uhne, napadnem a teraz akože kam pôjde s tou väžou. Naozaj nemá veľa polí, ak by uhol napríklad na D2 alebo D1, tak vlastne dostáva ešte aj okamžite šachmat. Proste katastrofálna pozícia a to všetko z jednej ako keby takej chyby, ktorá samozrejme bola ale tým bielým dobre myslená, ale Lukáš to hneď spočítal a je to naozaj taká pekná taktická také taktické puzzle, s ktorým sa môžete stretnúť v knižkách o šachu a podobne. Gratulujeme Lukášovi. No a teda zápas sme vyhrali s Indonéziou 3-1.
V treťom kole nás bude čakať už silné družstvo Turecka. Tam to bude zaujímavé. Schválne napíšte do komentáru, čo si myslíte, ako to dopadne. A len pre zaujímavosť, naše ženské družstvo vyhralo aj v druhom kole 2,5-1,5 proti družstvu Turkmenistanu. No a v treťom kole ich čaká družstvo Bulharska. Takže ženy budú mať Bulharov, muži Turecko, takže veľmi blízko tieto krajiny. No a držíme im palce a ja sa na vás teším pri treťom kole. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.